Áno, som ochotný pracovať na zmeny. Že si potvrdí, že si ochotný a schopný pracovať na zmeny nočných a víkendov. Ďakujem. Schopný vykonávať fyzické úlohy, ktoré táto pozícia vyžaduje? Áno, som. Potvrdzuješ teda, že si fyzicky schopný vykonávať požadované úlohy. Ďakujem. Aké výrobné stroje alebo linky ste obsluhovali v predchádzajúcich zamestnaniach? Mm, C, asi CNC stroje a robotické ruky Fanuc. Môžete mi podrobnejšie popovedať, ako ste obsluhovali CNC stroje? Spomente konkrétny proces alebo úlohu. V podstate som robil skôr také údržbové aktivity, potom som hral na gitare, pil som pivo a pol deci a chodíval som na fajčiarske prestávky. Prosím, povedzte mi viac o vašich odborných skúsenostiach s CNC strojmi. Ako ste ich nastavovali alebo obsluhovali? Bla bla bla, bla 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 bla, tralala a, a to je všetko, priatelia. Nedostala som odpoveď k otázke. Mohli by ste mi ešte raz povedať o vašich skúsenostiach s ich obsluhou? Áno, v podstate čo sa týka CNC strojov, tak som robil primárne údržbu a okrem údržby aj kontrolu kvality, keď CNC stroj vlastne dokončil tú svoju výrobnú fázu. A taktiež som robil aj reštartovanie stroja, základnú konfiguráciu a veľmi základné programovanie, jednoduché inštrukcie. Ďakujem. Ako ste riešili prípadné problémy alebo nečakané situácie pri obsluhe CNC strojov? Uh, Väčšinou, keď bola nejaká nečakaná situácia alebo problém, tak bolo treba stroj väčšinou pozastaviť a spraviť nejakú opravu alebo vymeniť nejakú komponentu. Napríklad mohli byť vlastne vypadnuté nože, ktoré vyrezávali dezent do pneumatiky, alebo sa mohlo stať, že gumená zmes, ktorá v podstate chodila do gumená zmes, ktorá chodila do toho CNC stroja, nemala správnu konzistenciu alebo zatuhla, tak bolo treba ju vymeniť. Takže väčšinou som musel stroj nakrátko pozastaviť, spraviť rýchlu opravu a znovu ho spustiť. Toto boli ako skôr tak polminútové maximálne prestávky. Ale keď bola nejaká väčšia závažnejšia chyba, tak som musel eskalovať na manažera linky, aby pozastavil výrobu na celej linke aj vlastne nadväzujúcich linkách. Rozumiem. Ako ste sa rozhodovali, kedy je potrebné eskalovať problém na manažéra linky? No, keď som vedel, že nie som schopný ja spraviť opravu a zábehu výroby, tak vtedy som musel ich hneď eskalovať na manažera, ktorý mal rýchlo zaistiť ďalší postup. No. Ďakujem za odpoveď. Môžete mi opísať situáciu, keď ste na pracovisku identifikovali bezpečnostné riziko? Čo ste vtedy urobili? Bezpečnostné riziko, stalo sa raz, že stroj na výrobnej linke sa otrhol a spadol kolegovi na nohu, takže som rýchlo mu pomohol, takže som stroj z neho dal dolu a obviazal som mu nohu, pretože bola otvorená rana a hneď sme volali vlastne záchranku, aby ho prišli ošetriť.
daný stroj, ktorý spadol, vlastne sa uvoľnil po niekoľkých tisíckach ako keby hodín výroby. Takže v podstate ten postup bol hlavne to pomôcť tomu kolegovi. Rozumiem, ďakujem. Ako reagujete, keď zistíte chybu na výrobku počas kontroly kvality? Počas kontroly kvality sa môžu stať viaceré chyby. Tie chyby sú kategorizované do rôznych typov a podľa toho, aká chyba nastane, tak mám nejaký protokol, podľa ktorého musím postupovať. Napríklad v niektorých prípadoch len spravím nejakú rýchlu opravu, keď napríklad sa nejaká komponenta alebo CNC stroj alebo nejaká robotická ruka povedzme pohla alebo zo svojej pôvodnej polohy. Niekedy musím dotiahnuť nejaké klby, prípadne vymeniť nejakú komponentu, ku ktorej mám prístup. Niekedy, keď vlastne musím vymeniť niečo zložitejšie, tak musím pozastaviť tento stroj a spraviť nápravu, ako napríklad otúpené nože, ktoré vyriazávajú dezem, ako som už spomínal predtým. A ak je nejaká iná väčšia chyba, tak aby sa zamedzilo produkcii nejakých zmetkových kusov, tak musím eskalovať na manažera linky, aby vlastne ideálne pozastavil výrobu, aby sme spravili nápravu. Stop. Pauza po 2 sekundách. Pauza po 3 sekundách. Ste ochotní pracovať na trojzmenný Pauza po 4 sekundách. Pauza po 5 sekundách. Ste ochotní pracovať na trojzmenný režim vrátane nočných zmien a víkendov? Áno. Rozumiem, ďakujem. Máte skúsenosti s balením produktov na expedíciu? Áno, mám. Ďakujem. Viete používať nástroje od OpenAI, ako napríklad ChatGPT alebo podobné? Čo tým myslíte? Čo tým myslíte ako používať? Pýtam sa, či poznáte a viete používať nástroj od OpenAI, ako je napríklad ChatGPT. Máte s tým skúsenosti? Používam to pre nejaké súkromné účely, keď chcem s niečím poradiť, ale v práci ani nie. 1 sekunda, 2 sekundy, 2,5 sekundy, 3 sekundy, 3,5 sekundy, 4 sekundy, 4,5 sekundy a teraz pokračujem. Rozumiem, ďakujem. Ako vládate stresové Vás situácie? zachytáš. No, a môžem pokračovať. Ako zvládam srdcové... Alebo aká bola otázka, prosím?
Otázka bola, ako zvládať tie stresové situácie. Môžete mi o tom povedať viac? Áno, myslím si, že sa snažím vždy zachovať chladnú hlavu, za prvé. Za druhé spomenúť si, čo mám robiť, pretože máme nejaké bezpečnostné predpisy, podľa ktorých máme postupovať. A zároveň sa snažím dávať si pozor, aby som nezranil seba ani v podstate iných, hej, keď sa stane napríklad nejaký problém na linke alebo nejaký stroj začne vyšilovať a podobne. Ďakujem za odpoveď. Mohli by ste uviesť konkrétny príklad, kedy ste museli riešiť stresovú situáciu vo výrobnom prostredí a ako ste ju zvládli? Áno, tak ten stres som mal vtedy, keď ten stroj sa uvoľnil z linky a padol na kolegu, takže bol to celkom stres, pretože človek nevie, čo má robiť a bojí sa, či sa neuvoľní nejaký ďalší stroj a nepadne na nás, kým sme mu pomáhali, takže to bol celkom stres, ale sme si poradili, jeden dával pozor na to, aby sa nám nič nestalo, aby sa nejaký ďalší stroj neuvoľnil a na nás nespadol a ostatní kolegovia vlastne mu pomáhali, vyslobodili ho spod tohto stroja a potom sme ho začali ošetrovať, takže to bola taká situácia. Rozumiem, ďakujem. Aké sú vaše slabé stránky? Slabé stránky asi fajčenie. Chodím na fajčiarske prestávky. Rozumiem. A pamätáte si situáciu, keď vám presnosť chýbala? Ako ste to riešili? Ako myslíte presnosť? Nerozumiem. Ospravedlňujem sa za nejasnosť. Myslela som tým, či sa vám niekedy stalo, že kvôli nedostatku trpezlivosti alebo pozornosti vznikla chyba. Ako ste ju potom opravili? Áno, toto sa mi stalo, keď som povedzme nepozorne niečo opravoval na CNC stroji, respektíve som zle zasunul povedzme nejaký nástroj do CNC stroja a tým, že nebol dobre zasunutý, nebol v dobrej polohe, tak pneumatika vlastne neprešla tou kontrolou kvality, ale keďže som si to všimol vlastne hneď v prvej pneumatike, tak som vedel túto opravu rýchlo napraviť. Rozumiem, ďakujem. Aké sú vaše kariérne plány na ďalších 5 rokov? Chcel by som sa posunúť na pozíciu manažera výrobnej linky. Rozumiem. Čo konkrétne plánujete urobiť pre dosiahnutie tejto pozície? Ak musím ešte nazbierať skúsenosti, sledujem vlastne manažérov svojich kolegov, ako postupujú a v podstate študujem si aj nejaké materiály, ktoré máme k dispozícii, máme nejaký kariérny plán, takže keď bude príležitosť sa na takúto pozíciu uchádzať, tak budem mať určite záujem. Ďakujem. Aký je rozdiel medzi CNC strojom a Fanuc strojom? No ja myslím, že Fanuc stroj je len taká robotická ruka, že to CNC stroj môže byť asi viac komplexná mašina. Neviem, je to tak správne? CNC stroj je všeobecný pojem pre počítačom riadené stroje, zatiaľ čo Fanuc je značka, ktorá vyrába CNC systémy aj robotické ruky. Mohli by ste opísať svoje skúsenosti s týmito zariadeniami? Aha, ďakujem za vysvetlenie. Rozumiem, ďakujem. Povedzte mi o situácii, kedy ste prejavili bezpečnosť práce, znalosť a dodržiavanie bezpečnostných predpisov vo výrobnom prostredí.
Môžete mi popísať konkrétnu situáciu, čo ste urobili a aký bol výsledok? A bezpečnosť práce. A áno, raz sa stalo, že jeden stroj, ktorý bol na závesnej výrobnej linke, sa uvoľnil a nebolo možné ho akoby dotiahnuť alebo ho pripevniť, tak som vlastne zabezpečil priestor tým, že som rýchlo oboznámil svojich kolegov, ktorí boli najbližšie. Oblepil som priestor páskou a ceduľou zákaz vstupu a potom som v podstate hneď vynázal manažera alebo manažera bezpečnosti, aby vlastne zaistil nápravu, aby sme mohli tento stroj znovu poriadne upevniť, aby nehrozilo, že spadol. Takže bolo mi povedané, že som postupoval správne. Stačí takáto situácia? Áno, takáto situácia je vhodným príkladom. Ako by ste ešte zlepšili bezpečnostné postupy vo vašom prostredí? Hlavne by som zaviedol to, aby všetci kolegovia sa pravidelne testovali, či poznajú v podstate aktuálne bezpečnostné predpisy, pretože niektorí to nepoznajú, ani si ich nečítajú a po nejakom čase zabudnú, čo treba robiť. A potom vlastne sa stane, že zabudnú si dať helmu, okuliare ochranné a potom sa môže stať nejaký úraz. Takže asi by som sprísnil toto testovanie bezpečnostných predpisov. Povedzte mi o situácii, keď ste preukázali spoľahlivosť, teda schopnosť dodržiavať pracovný čas, zmeny a plniť úlohy bez neustáleho dohľadu. Ako ste v danej situácii postupovali a aký bol výsledok? Áno, tak stalo sa raz, že bola zastavená výroba kvôli nejakej chybe, na veľkej chybe na linke a tým, že sa nevyrábalo, tak bolo veľké oneskorenie. Bol som požiadaný, či by som mohol v podstate zostať v práci dlhšie a robiť nejakú extra dennú plus nočnú zmenu po sebe, pretože kolega nemohol prísť namiesto mňa. Takže som vlastne toto zvládol, dodržal som vlastne aj ten pracovný čas, ťahal som vlastne dokopy až 4 zmeny po sebe a myslím si, že to dopadlo dobre. V podstate bol som spoľahlivý, tá výroba sa za tieto 3 zmeny trošku dohnala a tým pádom ten výsledok bol vlastne skvelý, hej, pre manažera, pre výrobu. Takže taká situácia, taký výsledok. Neviem, či som to dobre popísal. Áno, rozumiem. Ako ste zvládli únavu a zaistili, že kvalita vašej práce zostala vysoká po takej dlhej zmene? Hlavne som mal so sebou občerstvenie, takže som doplňal stále energiu, cukry a vypil som aj dosť kávy, popravde, no. Takže ten kofeín mi asi pomohol zostať v strehu. Rozumiem. Ako hodnotíte výsledok vašej práce po týchto zmenách? No, ako som povedal, myslím si, že to dopadlo dobre. Samozrejme by som neodrobil 3 zmeny po sebe, ale áno, môj šéf bol spokojný, takže si myslím, že výsledok bol asi dobrý. Ďakujem. Povedzte mi o situácii, keď ste preukázali manuálnu zručnosť, konkrétne presnú manuálnu prácu s výrobnými komponentmi a nástrojmi. Môžete ma previesť konkrétnou situáciou, čo ste robili a aký bol výsledok. Povedzte mi o situácii, keď ste preukázali manuálnu zručnosť, najmä presnú prácu s výrobnými komponentmi a nástrojmi. Mohli by ste ma previesť konkrétnou situáciou, čo ste robili a aký bol výsledok.
Áno, tak ja v podstate v rámci kontroly kvality používam rôzne meracie prístroje, ako napríklad vodováhu, šubleru, rôzne laserové meracie zariadenia, aj vizuálnu kontrolu, uholníky, takže vlastne musím byť zručný, musím vedieť tieto meracie prístroje používať, musím vedieť, ako ich nepoužívať a správne zamerať vlastne parametre toho vyrobeného produktu. A takže vlastne to je akoby taká situácia, ktorú robím denne, hej, takže denne musím akoby preukazovať tú manuálnu zručnosť. Rozumiem, ďakujem. Povedzte mi o vašej skúsenosti s obsluhou výrobných strojov. Uvedte konkrétny príklad. Čo ste robili, aká bola situácia a aký bol výsledok? Tak napríklad ten CNC stroj na to vyrezávanie dezenu do pneumatík, ten som vlastne kompletne konfiguroval, reštartoval, keď bola nejaká chyba, robil kompletnú údržbu a v podstate čo sa týka obsluhy, tak som vedel aj robiť nejaké drobné úpravy, ako napríklad zmeniť nejakú zmeniť nápis na strane pneumatiky alebo vyrité texty do tohto boku pneumatiky. Takže takéto jednoduché inštrukcie som vedel pochopiť a pomeniť, ak bolo treba. Takže to bola asi taká moja skúsenosť s týmito strojmi. Rozumiem, ďakujem. Povedzte mi o vašich skúsenostiach s kontrolou kvality. Uvedte konkrétny príklad, čo ste robili, aká bola situácia a aký bol výsledok. Aha, no tak ako som už spomínal, tak napríklad tá situácia, keď na CNC stroji sa otúpili nože, tak som počas kontroly kvality zistil, že vyrezaný dezen nemá dosť ostré hrany a nie je dostatočne hlboký. Takže som vlastne na krátku chvíľku pozastavil tento stroj. Rýchlo som vymenil tento nástroj s nožmi, ktorý vlastne vyrezáva tento dezen, a potom som stroj znovu zapol a otestoval, či už tie dezeny sú v poriadku, a boli v poriadku, takže výroba pokračovala a bez nejakého oneskorenia. Rozumiem, ďakujem. Uvedte mi o vašich skúsenostiach s bezpečnosťou práce. Uvedte konkrétny príklad. Čo ste urobili, aká bola situácia a aký bol výsledok? Tak dal som teraz mute na mikrofón, čo môže kandidát počas pohovoru spraviť. Teraz vlastne vyskočila taká otázka z bezpečnostnou práce, na ktorú som mu ja už odpovedal, ale to je tým, že som vlastne v rámci akoby testu dal ako keby dvakrát tú podobnú otázku. Raz sa otestovala vo forme akoby custom otázky, ktorú som nadefinoval, že chcem, aby sa to AI spýtalo, a raz som nadefinoval, že sa má AI aj spýtať na tie požadované skúsenosti, ktoré mám, a v tých požadovaných skúsenostiach som napísal znovu akoby bezpečnosť práce. Tak preto sa ma to akoby dotazuje dvakrát. Takže nie je to chyba akoby toho pohovoru, ale je to vlastne ako simulovaná vec. Áno, tak ako som už popisoval, bezpečnosť práce, snažím sa dodržovať predpisy a mať stále aktuálny prehľad o zmenách, pretože na linke sa dejú neustále zmeny a ten, kto o nich nevie, tak môže prísť k nejakému zraneniu. Ten príklad, ako som hovoril o tom kolegovi, ktorému padol stroj na nohu, tak ako sme mu pomohli a zaistili tak, aby sa nestalo nikomu nič iné, ako niečo zlé. Alebo aj ďalší prípad, keď som spomínal, že
ten stroj, ktorý visel na linke, tak sa uvoľnil a mohol spadnúť. Takže tam tiež sme zaistili ten priestor, aby tam nikto nevošiel, označili ho, že tam hrozí riziko a že tam je zákaz vstupovať. A vlastne našli sme i hneď toho bezpečnostného manažera alebo manažera linky. Neviem, či takýto príklad stačí, alebo ešte chcete niečo viac. Ďakujem, to je všetko, čo som potrebovala vedieť. A pozdravujem ťa z pozície operátor výroby. Pokračujeme v najmä pracovnej otázke. Či pracuješ na pomôcť kolegovi z operátor výroby? Ak áno, či ješ z neho proti nejakému zraneniu? Ak nie, rád mám pre neho pokoj. Ďakujem. Pozývam ťa o pokojný nedeľňu. No, nerozumiem moc otázke, tak čo, to je všetko, alebo? Áno, to je všetko, čo som potrebovala spýtať. Ďakujem vám za vaše odpovede. Povedzte mi o vašej skúsenosti s prácou na zmeny. Uvedte konkrétny príklad. Čo ste robili, aká bola situácia a výsledok? Práca na zmeny, v podstate pracujem na zmeny už niekoľko rokov, ranné, poobedné aj nočné, takže mám s tým dosť skúseností, nemám s tým žiadny problém. Vlastne chvíľu trvalo, kým som si na to zvykol, ale vlastne dnes ten výsledok je taký, že je to pre mňa už štandard. Ďakujem. Povedzte mi o vašej skúsenosti s manuálnou zručnosťou. Môžete uviesť konkrétny príklad, kde ste ju uplatnili, aká bola situácia a aký bol výsledok. Ďakujem vám, pán Vlček, za váš čas a otvorenosť. Oceňujem vaše bohaté skúsenosti v oblasti výroby a dôraz na bezpečnosť. Tak, teraz vidíte, že vlastne ja som nastavil akoby 28 minút, respektíve 30 minút na ako maximálnu dĺžku pohovoru. Hej, takže keby sa ten pohovor veľmi pretiahol, tak ten pohovor sa ukončí, ako ste počuli, a vlastne teraz ten kandidát vidí, že hej, interview je hotové. Je to teraz v angličtine, pretože ja mám nastavenú ako keby angličtinu pri hľadači, ale keby sa na to prihlásil v Slovách, tak to má v slovenčine samozrejme, prípadne vo svojom jazyku, ktorý má nastavený pri hľadači. Môžem ešte ako kandidát dať nejaké hodnotenie, nejaká moja skúsenosť alebo vstup, hej, k tomuto interviu. Môžem tento feedback poslať, aby ste aj vy potom ho videli ako náborový pracovník, a vlastne to je všetko. Hej. Vlastne vy už ako náborový pracovník potom vidíte toto interview, takže to bolo, myslím, toto 73 zo 100, nie 71,5. Dáme si to podľa dátumu. Hej, a vlastne toto je ten pohovor, ktorý už je označený ako hotový, a tu vlastne vidím score. Hej. Tu vidím vlastne nejaké zhodnotenie, hej, znovu môžem si to prepnúť povedzme do slovenčiny, a z tohto vlastne vidím, čo ako kandidát bol oskorovaný v jednotlivých metrikách. Vidím vlastne prepis toho hovoru, hej, toho, ktorý je tu, takže tu si to môžete akoby prečítať, ak chcete. A je tu potom nejaká analýza, hej, že silné stránky, nejaké rizika, obavy, ako keby súlad s tými must have. Hej, tam som vlastne preukázal, že tie vylučovacie kritériá som zvládol, a tu mi napísalo, že na
manuálnu zručnosť, hej, že som to asi neprešiel. Hej, že nedostatočný detail na popisovanie manuálnych taskov a nástrojov, hej, to som tak veľmi, že používam meracie stroje, nie vodováhu. Takže asi mu to nestačilo, lebo asi som na tú manuálnu zručnosť na tej pozícii nastavil, že musí byť asi vysoká, hej. No, manuálna zručnosť intermediate, hej, to znamená, že som to nedostatočne akoby vysvetlil. Keby som tam možno mal verziu, že je basic, tak by som určite asi prešiel. Dobre, takže takto vlastne vyzerá, takto vyzerá inak ten job, ktorý som vlastne nastavil o zručnosti, hej, povinné, preferované, kompetencie povinné, vylučovacie kritériá, a potom tu som si dal nejaké vlastné hodnotenie a váhy, že čo chcem kontrolovať, a custom otázky a vlastne tu už sú teda tie výsledky tých pohovorov. No, myslím si, že to je všetko, tak ďakujem, dovidenia. Ešte možno posledná vec, teraz ma napadlo. Z toho pohovoru ja môžem aj ten export, alebo spraviť export toho hodnotenia, hej, tu si môžem dať akoby celý report, kde je vlastne všetko a môžem si to takto ako keby uložiť akoby do PDF-ka a môžem to poslať, neviem, kolegovi alebo niekomu, hej, aby sa na to pozrel a povedal si, hej, to sa mi páči, nepáči. Dobre, tak to je všetko, ďakujem.